Vítajte pri úplne prvej epizóde nášho nového formátu Mama a ja. Dnes vás pozývame nahliadnúť do sveta Peťuš, mamy, tvorkyne a ženy, ktorá otvorene hovorí o témach, o ktorých sa často mlčí. Čo pre teba znamená byť ženou, mamou v dnešnej dobe? Na jednu stranu je pre mňa v dnešnej dobe, alebo teda stále, byť ženou a mamou niečo úplne prirodzené. Na druhú stranu mám pocit, že je to veľká výzva, pretože sa snažím byť čo najlepšou ženou a čo najlepšou mamou. A nie vždy je to úplne easy a hlavne mám pocit, že čím viac informácií človek má, tým ťažšie to je, lebo sa snaží všetko robiť tak, ako by sa malo a nie vždy sa to dá. Častokrát sa vyjadruje, že aj k nejakým osobným hraniciám, hovoríš o tej psychickej pohode. Ako riešiš toto ty ako mama, žena? Je pre teba jednoduché nastaviť si nejako tie hranice? Pre mňa celkovo celý život bolo problém nastavovať si hranice a tým, že som taký people pleaser a mám pocit, že v každom životnom období sa to trochu mení. Že už keď si naučím sa nastavovať si tie hranice, dajme tomu vo vzťahu alebo v pracovných vzťahoch, tak presne príde to materstvo a tam si človek tiež musí nastavovať nejakým spôsobom tie hranice. Takže učím sa to stále na novo a učím sa to hlavne aj tak, aby vždy tie hranice brali ohľad ako na mňa, tak napríklad na moje deti. Takže je to taká práca stále, ale je to veľmi dôležité nastavovať si tie hranice aj s tými deťmi a nastavovať si tie hranice aj v iných vzťahoch, tak aby to tie deti videli, pretože tie deti sa to naučia práve z toho, že my si tie hranice nastavujeme vlastne, či už s nimi, alebo pri iných. Ako ťa materstvo zmenilo a čo si sa naučila vďaka svojim dcerkám? Strašne veľa som sa naučila vďaka svojim deťom a pretože sú to také zrkadlá a veľmi veľa vecí mi tak nejak dávajú mi tú spätnú väzbu inak ako akýkoľvek iný vzťah s kýmkoľvek iným. A celkovo si myslím, že materstvo ma zmenilo v tom, ako vnímam veci. Na jednu stranu ma to veľmi motivovalo v tej pracovnej oblasti, na druhú stranu mi to aj ukázalo práve tie hranice v tom, že naozaj, keď tá rodina je na prvom mieste, tak tá práca tiež nemôže byť úplne na tom prvom mieste a naučilo ma to takému balansu týchto rôznych vecí. Vy máte s manželom takú zaujímavú dynamiku, ste také protiklady celkom a je to občas až také zábavné. Ako by si povedala, že sa s manželom ako rodičia doplňate a čo ťa najviac fascinuje možno na tej role tvojho muža ako otca? No, my sme veľké protiklady s mojím manželom a vo veľa veciach, ale zároveň mám pocit, že hodnotovo a názorovo sme si veľmi blízki. Takže my sme ako keby ľudsky typovo rozdielni, ale ten základ máme rovnaký, čo je super vlastne, lebo nám to uľahčuje veľa vecí. A mňa na ňom vždy fascinovalo to, s akou chladnou hlavou on dokáže riešiť niektoré veci a ako sa dokáže na veci pozrieť tak bezemočne a zhora, zatiaľ čo ja sa vždy emočne najprv ponorím a až potom si viem dať ten odstup a ten nadhľad. A celkovo ja som strašne rada, že môj muž mal možnosť byť s tými deťmi doma a zažiť si v podstate to, čo väčšina ľudí pozná iba ako materstvo, lebo tí otcovia nemajú väčšinou tú možnosť. Takže myslím si, že aj v tomto ako keby nám to celkovo ako vzťahu pomohlo, ale zároveň aj v rámci jeho vzťahu s našimi deťmi pomohlo to, že bol s nimi doma, venoval sa im veľmi veľa a že si zažil takéto, aké to je vlastne byť tým primárnym rodičom niekedy. Častokrát si teda nemôžeme vybrať, že kto ostane doma, alebo či ostanú obidva rodičia doma. Keď si porovnáme takú tú úvodzovkách tradičnú rodinu, hej, že máme nejaké tej materskej dovolenke a otec chodí do roboty, je podľa teba, dajme tomu, že lepšie, keď tam je aj takto, že sa to tak prestrieda a zároveň sú tie deti aj s tým otcom? Veľa ľudí si myslí, že to tradičné nastavenie, že dáva deťom ako keby taký ten vzor, ktorý potrebujú, hej, že ten otec je ako keby tá hlava rodiny, ten, ktorý zarába a tak ďalej a tá mama je akože nenapadne mi teraz po slovensky to slovo, ten nurturing parent, ten, ktorý dáva ako keby tým deťom tú blízkosť, ja neviem čo, ale ja si úprimne myslím, že pre každé dieťa je oveľa lepšie, ak vidí, že obaja rodičia sú schopní vlastne aj jedného,
aj druhého. A celkovo si myslím, že tie rodové stereotypy, ktoré sú vlastne podporené tým, ako funguje tá bežná rodina, kde teda matka je 3 roky na materskej a muž v tom čase zarába, že majú možno viac negatív ako pozitív pre tie deti. Samozrejme, nie každý má na výber, ale napríklad ja si myslím, že veľmi veľa mužov alebo rodín ani nevie, že ten muž má možnosť ísť na otcovskú dovolenku, že proste je to právo každého rodiča, ktorý je zamestnaný, že môže niečo také absolvovať. A možno mnohí ani nechcú, lebo práve kvôli tým rodovým stereotypom by sa cítili, že no tak teraz som akože tu doma a nič nerobím a neviem čo. Ale myslím si, že tomu vzťahu s tým dieťaťom to vie veľmi pomôcť a vie to pomôcť ako keby takej tej bezpečnej väzbe s oboma rodičmi. Vrátim sa teraz zase viacej k tebe. Ty taktiež natáčaš úžasný podcast Na gauči z náskle a častokrát tam máš práve mami. A chcela by som sa ťa opýtať, že aký rozhovor najviac tebe tak zarezonoval a inšpiroval a možno, že zanechal v tebe aj nejakú takú myšlienku v rámci tejto témy materstva? Pre mňa bol veľmi silný rozhovor s Nikou Hrazdil, s ktorou ja som sa vlastne s ňou rozprávala ešte na rozhovore v rámci predošlej práce, ktorý bol viac taký štrukturovaný ako klasické interview, zatiaľ čo na tom podcaste sme mohli ísť do hĺbky v rôznych témach. A naozaj to bol veľmi silný podcast za mňa. A nie len v tom materstve, ale aj v tom, ako ona práve sa postupne v živote učí práve nastavovať si hranice, nejako vedomo pracovať na sebe a ísť tým deťom príkladom. Takže toto bol asi taký najsilnejší v rámci aj tej témy materstva, alebo teda s niekým, kto je mama. Možno sa vyjadrím trošku zamotane, ale ty máš aj pripojenie na takú rapovo-hiphopovú scénu. A možno to na viacerých ľudí pôsobiť tak áno, veľmi kontrastne, že vlastne vyzeráš na sociálnych sieťach ako mama, ktorá pracuje, stará sa o tie deti, je milujúca, vážne máš tú sebareflexiu a snažíš sa o to rešpektujúce rodičovstvo a to je úplne super. A potom máme tú druhú stránku, čo veľa ľudí si môže predstaviť všelijako. A ako sa cítiš aj v tejto komunite a ako vieš zosúladiť ten život možno aj s tou rodinou, aj so svojou robotou a potom ešte aj, že sa venuješ niečomu takémuto, čo asi tiež býva aj vo večerných hodinách a je to určite náročné. Tak ako sa dokážeš popasovať s týmto? Ja som v podstate celé svoje tínedžerské obdobie strávila v takom tom rapovom, hudobnom prostredí. A snažila som sa tam nejakým spôsobom angažovať a robila som niečo veľmi podobné ako teraz, ale teda vtedy som to nerobila ako prácu, ale čisto z toho, že som chcela a že ma to bavilo. A tým pádom ja to prostredie veľmi dobre poznám a ako keby celé to, že ja som vlastne si založila rodinu a že mám taký ten svoj kľud doma a pokoj, je v podstate aj to, že ja som vtedy potrebovala únik z tohto sveta do niečoho pokojného, do niečoho takého môjho, do niečoho, čo bolo úplne mimo toho. Lebo áno, ten proste rapový, hip-hopový, hudobný svet je plný rôznych vecí, ktorým možno ja neholdujem, ale aj mať to okolo seba nie je úplne vždy ako keby no je to proste, vie to byť divočina. Takže ja som si celkovo od toho dala na pár rokov pauzu. No a keď pred vyše rokom prišla vlastne ponuka, či by som nechcela sa stať manažérkou rapovej skupiny Nerieš, tak to bolo vlastne opäť práve to, čo ja som veľmi potrebovala. Ja som potrebovala trošičku uniknúť z toho influencerského sveta a potrebovala som taký nejaký niečo, kde si oddychne moja hlava od tých bežných dní. A je to presne to, čo mi to poskytuje a mám to zariadené proste tak, že mám pocit, že tie deti kvôli tomu nestradajú, pretože väčšinou, keď chodíme na koncerty, tak sa to deje v čase, kedy moje deti tak či tak prespávajú u starých rodičov, čiže im je v podstate jedno, či som doma alebo či som na koncerte. A je to
je to práca, ktorá ma naplňa, pretože môžem tam organizovať, môžem tvoriť, fotím, natáčam nejaké vlogy a tak. A naozaj, keď chodíme na tie koncerty, tak ja tam úplne vypnem hlavou a je to taký akože fyzicky si neoddychnem veľmi, lebo áno, ide to do noci a tak ďalej, ale to viem potom dospať cez týždeň vďaka tomu, že mám prácu, akú mám a nemusím ráno vstávať do práce. Ale akože čo sa týka hlavy, tak je to najväčší taký refresh, ktorý ja mám a je to pre mňa veľmi príjemné a myslím si, že už ani ako keby s touto skupinou a s týmito ľuďmi to nie je až taká divočina, ako je to možno pri niektorých iných reperoch. Takže myslím si, že je to v takých tých hraniciach a nie je to možno až tak kontrastné, ako by si niektorí ľudia predstavovali. Ako moc je podľa teba dôležité zachovať si práve takúto vlastnú identitu? Lebo pre viacero matiek je určite toto veľmi ťažké, že narodí sa im bábätko alebo už majú staršie deti a ako si sa zamotajú v celom tomto cykle, že už to nie sú ako oni, ale zrazu sú matkami. A častokrát ich to dokáže pohltiť. A možno, že nejaký tip alebo rada od teba, že ako sa z tohto celého vymotať. Podľa mňa je veľmi dôležité pochopiť, že tým pôrodom sa nenarodí len to dieťa, ale narodí sa v podstate aj v nás, taký nejaký nový človek alebo nová verzia nás. Čiže podľa mňa nie je úplne, neviem, či správne je to dobré slovo, ale ako keby, že ja neodporúčam snažiť sa udržať si tú starú verziu seba za každú cenu, lebo to môže byť frustrujúce, lebo tá verzia už sa zmenila, už sa transformovala niekam ďalej. Ale treba si podľa mňa nájsť práve tú novú verziu seba a toho, kto sme aj bez toho materstva. Čiže je to podľa mňa veľmi dôležité a pre každého to môže byť niečo iné. Pre niekoho to môže byť nejaké hobby, pre niekoho to môže byť práca, pre niekoho to môže byť naozaj iba to, že si občas sám vybehne niekam na nejakú kozmetiku, na nechty alebo niečo také. Takže alebo možno aj nemusí vybehnúť. Možno pre mňa niekedy bolo úplne úžasné, keď moji rodičia zobrali moje deti von a ja som zrazu bola doma sama a bolo tam ticho a ja som si mohla v kľude čítať knižku. Aj to je taká tá self-care. Takže to by som určite odporúčala každej mame, aby sa nebala tej pomoci s tými deťmi alebo naopak s tou domácnosťou, ak chce byť s tými deťmi. A aby nestratila samú seba. A sú mnohé z nás, ktoré sa v tom materstve nájdú natoľko, že naozaj tie 3, 4, 5 rokov dokážu byť naplno hlavne mami a až tak neriešiť seba, lebo ako keby tú seba nájdu v tom materstve a potom seba bez detí hľadajú neskôr a sú také, ktoré už mesiac po pôrode potrebujú niečo svoje, niečo bez toho bábätka. Takže možno počúvať seba a tak vedome pristupovať k sebe, k tomu materstvu a tak ďalej a nájsť si tam to svoje. Toto bolo veľmi pekne povedané a verím tomu, že si určite z tohto rozhovoru mnoho mám, ale aj celkovo žien toho vezme dosť, ale chcem ti dať ešte priestor, takto na záver. Či máš niečo, čo by si chcela ešte odkázať? Ak by sa to malo týkať materstva, tak pre mňa niečo, čo by som chcela odkázať ženám, mamám, je to, aby sa naučili počúvať seba a aby dali na ten materský inštinkt. To bolo pre mňa niečo, čo som si strážila a spätne som za to bola veľmi vďačná, lebo v čase, kedy ja som sa stala prvýkrát mamou, nebolo ešte toľko dostupných informácií, ako je dnes. Či už sa to týka pôrodov, či už sa to týka materstva, či už sa to týka výchovy. A to sa našťastie veľmi zmenilo a teraz už je veľa z tých vecí oveľa dostupnejších a zadarmo na rôznych instagramových profiloch alebo stránkach alebo v časopisoch. Ale mne sa vlastne spätne potvrdilo, že ten inštinkt bol veľmi často správny. Čiže ak cítite, že chcete mať babätko pri sebe, ak cítite, že chcete s ním spať v jednej posteli, ak cítite, že ja neviem, napríklad nepotrebujete pomoc s tým bábätkom, ale potrebovali by ste pomoc s domácnosťou, s tým, aby vám niekto navaril a tak ďalej, tak počúvajte to a stojte si za tým, lebo potom sa vám to niekoľkonásobne vráti naspäť. Ďakujem veľmi pekne, že si prijala naše pozvanie a veľmi sa teším, že si tu bola s nami. A ja ďakujem.